máme nejaké výhody, nevýhody asi týchto aplikácií. Určite tam nejaké nájdeme. Vieme povedať, čo dnes prevažuje a možno kam to smeruje, čo bude o 3 roky, o 4, o 5, netuším. Možno napoviem, do cloudu každý vrtá s tým, že je tam nejaká nižšia bezpečnosť. Výhody cloudových riešení sú v zásade veľmi jednoduché a priamočiare. Poviem to napríklad aj tej malej elektrárne. Pokiaľ by som chcel spotrebovať elektrinu a budoval by som si malú elektráreň, tak mám náklady na vybudovanie tejto elektrárne. Paralela je vybudovanie hardwarovej infraštruktúry, nákup hardwaru, softveru, na to, aby som mohol používať software. Čiže mám s tým spojené väčšinou nejaké prvotné investičné náklady. V prípade cloudu tieto náklady investičné nemám, pretože nenakupujem si malú elektráreň, ale používam iba službu. Len sa pripojím v podstate. Presne tak. Obrovská výhoda z tohto je zmenený pohľad fixné náklady versus variabilné náklady. Ja takisto ako spotreba elektriny platím za elektrinu, ktorú som spotreboval. Mnohé cloudové služby sú práve postavené na spoplatňovanie v závislosti od rozsahu. Čiže koľko to používam, za toľko platím. To sú významné výhody predovšetkým v biznis sfére, kde sú veľmi zvažované. Dobre, teraz aj ten protiklad? Bezpečnosť napríklad. Bezpečnosť je možno vnímaná nevýhoda, možno na druhej strane vnímaná výhoda. Častokrát sa cloudu možno vytýka práve bezpečnosť, pretože častokrát dáta, ktoré doteraz užívateľ bol zvyknutý mať u seba na pracovnej stanici, dáva svojmu dodávateľovi, ktorý ich má niekde na serveroch. Fakt je ale ten, že častokrát tieto dáta na strane dodávateľov služieb sú omnoho viac chránené ako dáta, ktoré máme inštalované u seba na svojich pracovných stanicách, na svojich notebookoch, ktoré nechávame v autách a podobne. Čiže častokrát tieto dáta sú lepšie chránené, pokiaľ sú na strane dodávateľa, sú zálohované a dodávateľ je profesionál v oblasti IT, čiže dokáže ti dať profesionálne služby aj v tejto oblasti.